Máme na Indraptora cena. A ja vás vítam pokračovať našej sérii Cesta dinosaurov. Dneska tu máme tretí diel Neskorá Jura. Ja sa veľmi teším, takže by sme mohli teoreticky začať. Vy v ľavom dole si môžete všimnúť Allosaura fragilisa. V pravom hore si môžete všimnúť Stegosaura. V ľavo hore si môžete všimnúť Diplodoka a vpravo dole Torvosaura Gurney. O týchto všetkých a ďalších si budeme dneska rozprávať v tomto treťom dieli. Ako prvým dinosaurom, ktorý sa objavil v neskorej Jure, bol Compsognathus. O Compsognathus sa hovorí, že je to hovorí sa taká vec, že vlastne, že bol steň pravtáka, lebo ešte pred ním pár mesiacov sa objavili Archaeopteryxa, takže bol tieň pravtáka Archaeopteryxa. Archaeopteryx bol veľký, asi meter sa predpokladá a vážil iba pár kilogramov. V tomto videu sa objavia teropódy ako Ceratosaurus, Allosaurus a tak ďalej. Aj teropódy išli týmito smermi aj inám, takže začal vývoj vtákov. Archaeopteryx bol teda pravták, ktorý teda zastienil menej slávneho Compsognatha. Jeho štýl letu by sa dalo povedať ako plachtenie. Tento teropódny dinosaurus bol objavený v roku 1918 až v roku 1920. Známymi teropódmi, ktorí sa objavili v Jure ako Ceratosaurus. Ceratosaurus bol slávnym potomkom Saltriovenatora. Dosahol dĺžky 6 až 7 metrov a nepresiahol ani 1 tunu. Vedci predpokladajú, že dokázal plávať alebo loviť vo vode, ako si môžete všimnúť na tých dvoch prázkoch, ktorý jeden je vľavo a druhý je dole, ten vpravo. Ďalším slávnym teropódom z neskorej Jury bol Allosaurus fragilis. Allosaurus fragilis mohol byť dlhý 9 až 11 metrov, takže sa neradí sa medzi najväčších teropódov, ale bol to vtedy dosť veľký teropód. Allosaurus fragilis bol konkurentom Ceratosaura a rozvedci predpokladajú, že bol priamym problémom alebo konfliktom medzi nimi, takže Allosaurus bol väčší, silnejší, takže ho aj vymerol kvôli nemu Ceratosaurus. Ďalším a najväčším teropódom neskorej Jury bol Torvosaurus Gurney. Torvosaurus dokázal loviť koris, ako si môžete všimnúť vpravo hore. Dokázal loviť koris ako Kentrosauri a dokázal loviť aj taktiež veľké sauropódy. Torvosaurus Gurney, tento druh Torvosaurus Gurney bol objavený v Portugalsku, takže v Európe. A Torvosaurus Gurney je taktiež aj najväčším predátorom tejto, by sa dalo povedať. Torvosaurus Gurney je najväčší predátor Európy. Najväčšími bieložravcami, ktorí boli veľmi úspešní a veľmi častými v neskorej Jure, bol Brachiosaurus, Diplodocus, Stegosaurus a Kentrosaurus. Brachiosaurus bol dlhý 13 až 15 metrov, zatiaľ čo Diplodocus dlhý bol 15 až 25 metrov. Stegosaurus bol dlhý 9 metrov a Kentrosaurus 6, 7, 8 až 9 metrov. To bolo asi tak všetko. Ja som veľmi rád, že ste video dokúkali do konca a my sa vidíme u ďalších dielov. Už nám zostávajú iba 3 diely. Takže táto séria bude dokúpiť 6 dielov. Ja sa budem tešiť na pokračovanie. Toto video mi dalo tiež veľa práce, najmä táto prezentácia. Ja sa budem tešiť na pokračovanie, my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute, čau.